Naozaj treba si uvedomiť, že identita je ten hlavný vektor, kadiaľ sa vedie útok na organizácie, tým, že práve vznikajú mnohé SaaSové aplikácie, čo využívajú klienti, prinášajú si vlastné device, sa stiera práve to, čo je vo vnútri sieti a čo je vonku, ale útočníci práve idú po tej identite. Keď zneužijú identitu, tak majú prístup vlastne všade tam, kam má ten užívateľ alebo tá strojová identita. Preto je dôležité sa zamerať na ochranu týchto identít, lebo musíte predpokladať, že ten útočník, keď sa dostane dovnútra alebo je vonku, stále sa bude snažiť dostať do vašich systémov. A práve cez tie identity tá cesta vedie veľmi často a je veľmi efektívna. A aj v tom detekčnom mechanizme často je veľmi ťažké rozlíšiť, že čo je legitímny prístup a čo nie. Že pokiaľ nie je nastavený dobrý mechanizmus tej proaktívnej ochrany identít, tak neviete rozlíšiť to, či sa deje niečo zlé, alebo či je to tak, ako to má byť. Doteraz tie privilegované účty sa pokladali za takú doménu čisto len administrátori, správcovia, ľudia, ktorí mali práve možnosť konfigurovať systémy vo vnútri sieti. Ale často dnes už sa nespoliehame na to, že to spraví človek. Často sa to robí nejakým automatom, hromadná konfigurácia. Dávame práva aj AIčkovým agentom, aby nejaké rutinné úlohy robili za nás, ktoré potrebujeme. Takže sa presúva tá zodpovednosť čoraz viacej na nejaké strojové identity, ktoré potrebujeme tiež rovnako chrániť, dať im len také práva, aké potrebujú na výkon činnosti a nechať tam toho človeka, aby dozeral, že naozaj tie oprávnenia má také, aké potrebuje, že to robí s tým účelom, ako potrebuje tá identita a zrazu aj s tým, ako rastie počet takýchto strojových identít v tom prostredí, tak zrastá aj to množstvo toho útoku a toho, čo treba strážiť. Takže máme za to, že táto disciplína sa stáva omnoho komplexnejšia v súčasnosti a treba sa na ňu zamerať od toho, ako vlastne vzniká, lebo potom je už náročné dobehnúť rozbehnutý vlak a pečovať to, čo už je zle vystavané. Si myslím, že najviac chýb, čo vidíme, je práve v takomto prístupe, že každý máme svoj piesoček, na ktorom fungujeme, databázisti majú svoj spôsob, ako si riadia tie prístupy, administrátori Windowsu svoj, Unixovi svoj a tak ďalej, ale v dnešnom svete vlastne často dostane ten servisný technik úlohu, že niečo nám nefunguje na databáze, on sa musí pripojiť na ten systém, na databázu, na aplikáciu, na Windowsový server, ale každý z nich má iný spôsob riadenia prístupov, iný spôsob overenia, iný spôsob udelenia práv a tak ďalej. A nie je tam tá centrálna autorita, ktorá by, dajme tomu, povýšila na tú chvíľu, ako riešiť ten tiket práva na tých systémoch, ktoré sú tým dotknuté a odňala ich potom. Takže najväčší problém, čo vidím, je v tých slepých miestach. Nie je to ani samé o sebe, že v proces je zlý, že je chyba technológie. Je to problém, že tie veci navzájom nie sú previazané a koordinované aj vertikálne, aj horizontálne. Takže tam vydávame najčastejšie problémy a väčšina tých útokov naozaj sa odohrala o tom, nie že by individuálne niekto zlyhal a bol problém niekde, ale bolo to o tom, že ten útočník práve zneužil tie slepé miesta, čo zostali skryté v tej organizácii.